Príjemný dobrý deň, milí priatelia. Želám vám pekný, úspešný začiatok nového pracovného týždňa. Nech sa vám dobre vodí všade tam, kde sa nachádzate, či už doma alebo v práci. Dnes v pondelok sa Heger, alias Nepríčetný, stretne s pápežom Františkom. Sám som zvedavý, ako toto stretnutie dopadne. Určite budú rozoberať tému Ukrajiny a až po vyše roku bude chcieť Heger poďakovať Františkovi, že vôbec bol na Slovensku. Ja si myslím, že celá táto téma bude len o Ukrajine, o tom, ako Slovensko má byť mierové a určite bude František Hegerovi čistiť žalúdok. Ale ako sa už na Hegera patrí, myslím si, že mal by namiesto nejakého pekného slovenského daru priniesť poriadnu dávku, možno kamión jeho vlastnej vodky, ktorej tak rád holduje a ktorú rád užíva, pretože o ňom je známe, že on všade hovorí, že počas dňa je úplne normálne, že si naleje niekoľkokrát do seba vodku. No tak ja si myslím, že si spolu aj s Františkom zalejú. Asi ako bude reagovať Heger, keď príde k Františkovi. Podľa mňa bude opäť tým jeho takým rozžiareným, až by som povedal nepríčetným pohľadom pozerať šikmo na samotného Františka a možno mu prehovorí aj do duše. Ako by asi mohla vyzerať taká modlitba Hegera, keďže on je naozaj zarytý fanatik, možno začne hovoriť: priatelia, toto všetko je také, by som povedal, veľmi ako zmysluplné, až natoľko, milý pán František, že viac vlastne vám nemôžeme za Slovensko ponúknuť ako skutočný pravý liek môjho vlastného moku, ktorý užívam v zmysle Ježišového písma každý Boží deň. Modlím sa za vodku, modlím sa za všetko toto, čo naša vláda činí a modlíme sa, pretože v opojení dosahujeme tie najväčšie možné výsledky pre našu spoločnosť, pre našich utečencov, uprchlíkov, migrantov, azylatov, a neviem ešte koho možného z Ukrajiny, pretože ja veľmi rád miešam guláš na Ukrajine. A keď miešam ten guláš na Ukrajine, tak som veľmi rád, že aj Mikulec si pochutná spolu s Naďom a sme veľmi radi, že túto krásnu našu Slovenskú republiku môžeme zveľaďovať a nádherne sa pri nej nabalovať. Pán František, tak áno, priatelia, ja si myslím, že aj takto by mohol nejako reagovať samotný Heger na dnešnom stretnutí s Františkom.